Keď vás už odviedli, vyzeráte, ako by ste mali každú chvíľu zomrieť. Redaktor závodního časopisu Rudá Vatra, Dušan Jasánek. No, Jasánek, to by človek do vás nepovedal. Na vás sa spoliehajú naši politickí pracovníci, keď vyčerpaním neskapú. Evžen Vločka, malíř. To je pekné remeslo. Ako rýchlo viete chodiť na štafliach? Já jsem akademický malíř. Maluju obrazy. Ja, obrazy. Tiež som mal jeden. Bola na ňom panenka Mária a za ňou v takom hájičku bol jeleň v rúji. Viete čo? Raz mi namalujete obraz. Akurát panenku Máriu dáme preč. Spravíte mi tam Jána Žižku z Trocnova. Ten jelen tam môže zostať. Karel Šternberg, hrabě. Vy ste šlachtic? A máte modrú krv? Říká se to. Ale není to pravda. Raz som v Rožňave rozbil papulu Grofovi Palfimu a normálne mu tiekla červená. Toto je čo? Poslušně hlásím, bývalý asistent režie Vojín Kefalín. Taky poslušně hlásím. Narukoval jste do Lidově demokratické armády, švejku jeden. A druhou rukou se salutuje. Kefalín. No vás si zapamätám. Vy by ste teda mohli robiť ostudu v každej armáde na svete. Moje řeč, ale odvodová komise byla úplně jinýho názoru. Tež som bol pred jednou komisiou. Nič si z toho nerobte. Čo bolo, to bolo. Teraz som majorom.